Hej! Čo? No aha, takmer si roztrhol stranu, dávaj trochu pozor. Ale to nebolo na schvál. Ale pozor si si tiež nedával. Nepreháňaj. Ale nepreháňam, no. Taký album to má hodnotu. Prosím ťa. Ale áno, sentimentálnu hodnotu. Ale... Pozri, ako nám je teraz spolu príjemne, nie? No a ty, keď budeš mať vlastné deti, tie si s nimi veľmi rád prelistuješ album s fotkami. Tak ako my teraz. No, nemyslím si. Takéto papierové fotky. Veď to už v tej dobe dávno nebude existovať. A obávam sa, že digitálne už budú tiež úplne out. Ale keď sa tak zamyslím, tak v podstate... Keď budeš posledný človek, čo si odkladá tlačené fotky, a moje deti tento album nájdu, tak ho môžu vydražiť a budú z nich milionári. Máš pravdu, oci. Fakt má hodnotu. Budem len dávať pozor. Sľubujem.